nepríďte na Chorvátsko, ale príďte do rezortu Choč. Uvedomili sme si naše trošku prehnané ceny, tak sme sa rozhodli, že to trošku, tie ceny boli trošku moc vysoké, tak tie ceny sme trošku znížili. A pobyt, keď nepočítame iné veci, ktoré tu môžete robiť, tak na noc len pre jednu osobu to stojí 250,99. Záhrada je momentálne sprístupnená v cene, takže za ňu nebudete môcť platiť, ale za to, čo v záhrade v cene nie je, tak je prehliadka hrobky psa, neznámej hordy vecí a mohyla. Nie tá, ktorú má Rastislav Štefánik, ale niekoho iného. Alebo proste budete môcť len tak ísť a pozerať sa na ten krásny výhľad na Pohromský Novec. Alebo pozerať sa na tento krásny strom, ktorý ale nám nepatrí, takže za toto budete musieť platiť 5,99 za jeden pohľad na minútu. Alebo sa budete môcť pozerať na tieto krásne fialky, tak keď sú to vôbec fialky, aj to v cene. Alebo budete môcť navštíviť túto krásnu jaskyňu menom Slimáková jaskyňa, ktorá ale návšteva nej nie je v cene. A bude vás to celkovo túr na 1 hodinu vás bude stáť celkovo 10,55 €. Alebo môžete ísť aj do tohto lesa, to máte v cene, lenže potom zistíte, keď tam pôjdete, že tam nič nie je. Alebo môžete ísť sem na túto krásnu lúčku plných kvetov a stromov. A v neposlednom rade pri lúčke sa nachádza tento nádherný kamenný záhon, ktorý je v cene, ale nie robí si srandu. Na jeho pohľad na minútu bude stáť iba 50,55. Alebo budete môcť ísť k tomuto Jožikovmu moru, ktoré ale máte v cene a môžete sa tam aj šnorchlovať, ale to už v cene nemáte, ale budete si musieť dávať pozor na to, na kompresiu dole a dole. Pravidlá sú tie isté, ale budete si musieť dávať pozor na to, možno uhodíme fotku, alebo urobíme možné video o tom. A taktiež pridali sme sem vám nádhernú aktivitu, strelnicu, kde budete môcť strieľať zo zbrane typu Python 357. Presne takto. Si nabierim. Skúsim sa niečo zostrieliť. Nevadí. A keby niečo, tá strelnica vás bude stať celkovo 100 € a jeden výstrel z Python 357 vás bude stať 6,99 € a keďže chcete vážne niečo, tak si môžete požičať pušku Gunner typu Ráž 5. Alebo sa rozhodnete sa pozrieť na tento krásny záhon, alebo sa napiť z tohto prameňa menom Geomil. Je tam veľmi čistá voda a pravdepodobne, keď sa z nej napijete, tak sa vám stane niečo parádne v živote. Už to niekoľko ľudí povedalo a veľmi sa im tá voda chutila a potom bohužiaľ si rozhodli, že si zmenia vzťahy a z toho je aj meno Geomil. Či už sa rozhodnete ísť sem na dovolenku, alebo si zaplávať, alebo zašnorchlovať v Jožikovom mori, alebo sa rozhodnete, že tu budete proste tráviť čas s rodinou. My vám toto tu všetko poskytneme a najlepšia vec na tom je, že keď chcete tráviť parádnu dovolenku tu, najlepšiu, tak budete musieť zaplatiť niečo málo 999,99 €. A my sa zatiaľ vidíme. A keďže nechcete, keby vás toto
toto video stále nepresvedčilo o tom, že chcete ísť do rezortu Choč, tak vás určite rozhodia tieto recenzie a určite vám povedia, že sem to je najlepšie. No čo, páčili sa recenzie? Chcete sem už ísť? Nie? Tak vám sem ešte dáme jednu recenziu. No, tuto nie, to vôbec nie. To skôr tuto. Už sem chcete ísť? Tak prvých týchto návštevníkov, ktorí ste sa rozhodli, že sem pôjdete, tak sa vidíme od 30. apríla. Majte sa pekne a my sa vidíme 30. apríla, teda tí, ktorí sem chcú ísť. A taktiež môžete sem aj priletieť lietadlom. Áno, môžete sem ísť lietadlom. Buď zo Sliača, letenky 100 a 500 eur, alebo pôjdete alebo si zoberete letenky z Brezna alebo zo Sedmáku, záleží, aký je termín, a to vás bude stáť len 340 eur. Majte sa pekne a majte sa veľmi pekne a dúfam, že sa vidíme. Taktiež momentálne sme, náš partner Peniston Coal zaviedol, že v podstate odkúpil jeden ostrov menom Traf a teraz sa z toho stáva parádna dovolenková destinácia pre obľúbateľov pekných dovoleniek na ostrove. A myslím, že sa vám to bude páčiť, len si budete samozrejme musieť dávať pozor na veľmi dravých jeseterov malých, ktorých chovanie nie je možné vysvetliť ako ďalšie veci, ktoré sa dejú v Jožikovom mori a podobne. Majte sa pekne a dúfam, že sa vidíme tu alebo na ostrove Drav. A taktiež myslím, že ste sa mohli prísť, pretože tu je nádherné počasie a v cene taktiež máte aj pozorovanie hviezd. Ale nie, robím si srandu. Pozorovanie hviezd stojí iba... Koľkože to bolo? 600 eur na hodinu. Šikri ste, pane! Padaj! OK, ja bežím domov.